Ahojte, veľmi rada by som sa predstavila tým, ktorí ma ešte nepoznajú. Moje meno je Tímea Trajteľová, som bikini fitnesska, reprezentantka Slovenskej republiky. Momentálne sme sa zišli u mňa doma. Je to za účelom nahrávania otázok pre EaseLabs, alebo vlastne otázok, ktoré máte vy, buď smerované na mňa, alebo práve na tento portál. Keďže ich naozaj veľa a toho času je málo, rada by som ich zodpovedala nejako hromadne, teda pre všetkých a prešli by sme si asi na to. Prvá otázka. Si IFBB majsterkou Európy a IFBB majsterkou sveta. No na svetovom šampionáte bolo výrazne menej súťažiacich ako na Európe. Ktorý z týchto titulov je aj z tohto pohľadu pre teba najhodnotnejší? Každopádne hodnotnejší titul pre mňa je titul majsterky sveta. Bolo to v ďalkom Salvadore. Bola to náročná sezóna, súťažili sme takmer pár dní pred Vianocami. Superky boli veľmi dobré, hlavne tá prvá trojka. Tento titul si naozaj vážim a teda určite pre mňa najcennejší, aj keď celkový počet možno víťaziek alebo teda súťažiacich bolo málo. Podarilo sa mi získať aj absolútne víťazstvo, takže to bola taká super kompenzácia. Súťažila si aj v iných federáciách ako Saxt a IFBB. Prečo si zvolila prístup, podľa ktorého si začínala najprv medzi naturalmi a neskôr Saxt? Čo bolo dôvodom tvojho prestupu do Saxt a IFBB? Keď som začala súťažiť, v podstate vyhľadali sme takého najbližšieho odborníka v okolí. Bol ním Peter Winkler, ktorý súťažil vlastne v naturálnej federácii. Na začiatku som netušila, že sú vôbec nejaké dve federácie. Išla som skúsiť bikini fitness, veľa som o tom nevedela. Bol to rok 2013, takže ešte sa to iba tak rozbiehalo. Tuším, to bola asi druhá sezóna, kedy vôbec u naturálov tieto bikini fitness alebo táto bikini fitness kategória vznikla. Takže bolo to také pre mňa všetko nové. Potom som sa dozvedela, že existujú dve federácie a časom som teda chcela prestúpiť do Saxtu, ktorá vlastne patrí pod Svetovú federáciu IFBB, pretože som zastancom toho, že porovnávať sa treba s najlepšími, treba stále napredovať a je to určite väčšia výzva a som rada, že tento krok teda prišiel a preto boli začiatky také, aké boli. Kto je aktuálne tvojim trénerom, trénerkou a s kým ešte spolupracuješ? Tak dlhodobo spolupracujem s trénerkou, teda našou reprezentačnou trénerkou Natáliou Lenartovou a od leta sa v podstate k mojej príprave zapája aj pán Milan Čížek, ktorý je vlastne prezident federácie. S týmito dvoma trénermi spolupracujem a spolu riešime vlastne všetky problémy alebo celú prípravu, nastavujeme tréningy, stravu a ďalej sa už radíme čo ako. Zaujímalo by ma, aké máš týme a neresti, čo je tvojou slabinou a čo je naopak tvojou silnou stránkou nielen v športovom, ale aj mimo športovom živote. Neresti, no tak tých je asi veľa. Ako každý človek mám nejaké neresti. Som, no ťažko rozprávať o sebe, ale niekedy som nie príliš trpezlivá, chcela by som výsledky rýchlo, aj keď viem na nich dlhodobo pracovať. Každý chce teda čo najrychlejšie niečo budovať, niečo dosiahnuť a ono to nejde vždy tak rýchlo, takže myslím si, že tá trpezlivosť mi niekedy chýba, ale na druhej strane je aj mimo súťažnom alebo teda mimo takom športovom živote mám príliš veľa. Som veľmi disciplinovaná, to by som dala ako také silné stránky. Takže nerobí mi problém či už tréningy, alebo strava, alebo nejaký ten režim. A to by som asi tak najviac asi vyškrtla z tých pozitívnych a negatívnych stránok. Bikini fitnessky často majú nejaký športový vzor. Kto týmto vzorom bol, respektíve stále v tvojom prípade je? Nemôžem povedať, že mám nejaký úplne vzor, podľa ktorého by som teda chcela fungovať alebo nejako vyzerať. Veľmi sa mi páčia bikini fitnessky, či už na našej slovenskej scéne. Máme naozaj kvalitné pretekárky. Myslím si, že sú to právom majsterky sveta a Európy a valcujú to, kde prídu. Ďalej sa mi páči veľmi Ashley Kedvosr z profesionálnej ligy a takisto Janet Liang
sú veľmi ženské, sú krásne, sú jemné a zároveň to telo vyzerá neskutočne, takže určite by som teda dala tieto dve osoby ako svoj športový vzor. Kto je podľa teba aktuálne najlepšou bikini fitnesskou na Slovensku a prečo? Tak povedala by som asi tri mená. Pre mňa je to Ľubica Berešová, Saskia Cakoci a Olivia Pohanková. Najviac pre mňa ako celok úplne top, keby som mala vypichnúť, je asi Ľubica Berešová. Je to krásna pretekárka, ktorá ma zaujala či už postavou, prejavom, tou charizmou, krásou, celkovou tela, symetriou, všetkým, takže myslím si, že Ľubica, čo sa týka Slovenska, je pre mňa jednoznačne najzaujímavejší typ bikini fitnessky. Kto je podľa teba aktuálne najlepšou bikini fitnesskou na svetovej profesionálnej profesionálnej scéne a prečo? Patrí medzi ne Ashley Kedvoser a Janet Liang. Myslím si, že aj minuloročná Olympia to teda dokázala, keďže tieto dve baby sa teda umiestnili na prvom a druhom mieste. Prečo? Sú veľmi ženské, sú jemné, tá postava nie je príliš tvrdá, je pekná, ten prejav na podiu je krásny, má to byť, alebo tá celkovo bikini fitness je športový modeling. Myslím si, že spĺňa všetky tie atribúty tej krásnej bikini fitnessky a práve preto si myslím, že sú takým svetovým vzorom pre profesionálnu vlastne ligu. Pred letom by som chcela ísť na operáciu prs. Mám na týme niekoľko otázok. Bola by som rada, keby mi ich na ne postupne zodpovedala. Koľko si mala rokov, keď si postúpila augmentáciu? Keď som postúpila vlastne augmentáciu prs, mala som 18 rokov. Kde ťa operovali a ako si vyberala plastického chirurga, ktorý ťa operoval? Operovali ma v Banskej Bystrici. Do rúk som sa zverila pánovi doktorovi Dušanovi Červeňovi. Plastického chirurga som si vyberala na základe dlhodobého uvažovania. Myslím si, že vždy je podstatné si to najmä zvážiť, pretože je to zásah do tela. Samozrejme sú kadejaké rizika, či už estetické, alebo aj teda zdravotné. Vybrala som si na základe toho, že teda veľa dievčat v mojom okolí si dalo robiť augmentáciu práve u tohto doktora. Niektoré prsia od neho som teda mala možnosť aj vidieť a teda na základe referencií aj toho vlastne vizuálneho efektu som sa potom neskôr rozhodla. Aký mala operácia priebeh a ako si znášala pooperačné bolesti? Operácia bola veľmi rýchla. V podstate trvala asi 40 minút. Po 40 minútach som už bola späť aj hore z narkózy prebudená. Volala som teda najbližším, že všetko je v poriadku. Po operácii som necítila žiadnu bolesť. Tešila som sa z toho, že je to celkom super. Dokonca som mala obavy, že či vôbec tá operácia prebehla, tak som čakala na sestričky. Samozrejme tá bolesť ako anestéza z tela postupne odchádzala a tie utlmováky tiež prišla, ale nebola to žiadna strašná bolesť. Samozrejme nie je to nič príjemné, ale zároveň nič také, čo by sa nedalo vydržať. Takže myslím si, že toto by nemalo byť nejaké také strašidlo, ktoré vás odrádza od toho, aby ste vlastne na túto operáciu išli. Máš nejaké zdravotné problémy, respektívne obmedzenia, ktoré súvisia s operáciou? Nemyslím si, že mám nejaké zdravotné problémy. Teda určite nemám a obmedzenia takisto nie. Aký implantát chirurg použil? Zaujíma ma veľkosť, profil, značka. Tak veľkosť bola 450 ml. Bol to atypický implantát. Neviem, tam sa tie profily rozdeľovali, tuším, takisto na nízky, stredný, vysoký a extravysoký. Toto bol, tuším, stredný profil, ale tým, že to bol atypický implantát, tak bol trošku širší a menej vyšší, takže tie prsia pôsobia tak prirodzenejšie, nie sú príliš vysoké. Značka to je Sikilienka a to je vlastne asi celá otázka zodpovedaná. Ako finančne náročná bola táto operácia? Tak ako každá operácia, tie ceny sa pohybujú väčšinou od tých 2,5 tisíc až po tých 3 tisíc eur. Takže v
tomto rozmezí teda vyšla aj tá moja. V akom ročnom období si operáciu absolvovala? Operáciu som absolvovala 3 dni pred Vianocami. Nastavila som si to na schvál tak, aby som vlastne mohla cez sviatky oddychovať a už po novom roku byť v poriadku, a to sa mi teda aj podarilo. To je na dneska z otázok všetko. Ďakujem vám za pozornosť. Pokiaľ by ste mali ďalšie otázky, budem rada, ak ich budete smerovať ďalej na mňa. Bude na moju fanpage alebo na portál EaseLabs. Rada vám odpoviem aj do budúcna a ďakujem teda za pozornosť. Prajem vám ešte pekný zvyšok dňa. Ahojte!